To akože preskočil ten kapor. Preskočil ven z vody. Ešte mu to... Pokorno! Kubošek, tá ryba je tak veľká, jak ty. Neonaduj to! Ja to chcem hodiť do ňoho. To natáčaš? Či to je jaká veľká ryba? Kapor. To teraz kúkajú na kokot. Jak na kokot nás tak na nás kúkajú? Nekúkajú na nás, kúkajú? Ne. Dobre, spravili sme. Kuri, ty Vandrak, to čo si spravil? Ja som mu to nezašpini vodu.